už dnes z vašej strany celkom sympatický bojovný výkon, ale na body to v Košiciach nestačilo. Myslím, že dnes sme odohrali oproti včerajšku trošku slabší zápas. Neviem, či sme ich podcenili alebo čo, ale nešlo nám to ani vpredu, ani vzadu. Košice nás prekvapili vlastne rýchlou hrou, rýchlym dostupovaním a nebolo to podľa našich predstav, hlavne prvá tretina. V druhej tretine si sa uvíhali paradoxne vyvedenia vo vlastnom osobení, keď si dal gól, približnom trocha ako si dal ten gól. Tak vlastne spoluhráč Andy Gráčik potiahol puk po krídle, natlačil sa a ja už som vlastne išiel medzi dvoch bekov a z jednej som to nejak padlo. V druhej tretine ste sa nechali často vyučovať ako Košičania, asi tam nastal ten zlom závere druhej tretiny, keď dali 2 góly v presilových hrách. Jasné, máme takú slabinu väčšinou, že po fauloch dostávame v presilovkách góly a potom už je nám ťažko dobiehať ten zápas. V tretej tretine ste sa ešte snažili čo to so zápasom spraviť, ale už bolo ťažko sa presadiť proti Košiciam. Jasné, mužstvo chcelo dokonca vyrovnať, lenže zase sme dostali taký blbý gól a už to bolo. Dobre, díky.